tejto kolobežke nerobí problém aj takáto lúka s nástrahami. Tlmiče sú defaultne veľmi mäkké, čo nahráva presne takémuto terénu. A ja som za to rád. Hop. Fú, toto je rozhodne najlepšia čínska kolobežka, akú som doteraz testoval. A prečo? Pretože má výborné jazdné vlastnosti, skvelý dojazd a konečne tu je náhodený tlmič riadenia od výroby. A navyše vyzerá celkom luxusne. Ale ak chcete aj vedieť všetky informácie, ktoré som počas testovania zistil, pozerajte túto recenziu na Lauti S19 až do konca. Lauti S19 prišla ku mne domov za nejakých 65 dní, čo je možno, že veľa, ale pri Banggoode je to proste takým štandardom. Došla bez akýchkoľvek colných alebo iných poplatkov a doviezol to kuriér UPS. Videl som však prípady, kedy táto kolobežka prišla aj za 45 dní, čo je určite lepšie ako v mojom prípade. Tak ale, aby sme prešli k samotnej kolobežke, tak vo vnútri tu máme dvojmotor, čiže motor je v zadnom aj v prednom kolese, každý o maximálnom výkone 3000 W, čiže 3000 W maximum v píku. Ak som už tuto vzadu, tak nie je to síce tuto na zadnom kolese vidieť, ale na prednom si môžete všimnúť, že sú to hydraulické brzdy Zoom, ktoré sú kvalitné a s pomocou elektronickej brzdy viete naozaj dobre brzdiť. Tuto máme dva nabíjacie konektory a kolobežka prichádza s dvoma 2A nabíjačkami, ktoré majú európsku koncovku, čo je tiež už celkom fajn. Samozrejme dá sa to nabíjať aj rýchlejším 5A chargerom a ten sa dá v pohode kúpiť aj na Banggoode. Celkom zaujímavý a štýlový je tento blatník, plastový blatník, ktorý má ako keby karbonový dizajn. Je to celkom fajn a kolobežka vás pravdepodobne vodou neošľahá. Keď som ešte tuto vzadu, veľmi sa mi páči tento footrest, vďaka ktorému sa ako keby opticky predĺžuje tá kolobežka a celkový ten nášľap. Ak sa presunieme tuto k deku, tak vo vnútri nájdeme 38,4 A batériu. Taká istá batéria je aj Lauti TI30, úplne totožná. Vo vnútri sú dva 45 A kontrolery a strašne veľa miesta na kabeláž a na rôzne ďalšie veci. Fajn je to, že vpredu sú peny, ktoré blokujú ten priestor medzi baterkou a maticami toho predného ukostrenia alebo upevnenia. Ale čo však Číňania nedali úplne dokopy je to, že treba dať podložku z tejto ľavej strany. Ja som tam dal takú nejakú penu tvrdenú, tak aby baterka neopierala o matice z krúte, ktoré držia stojan. Ale v podstate svojím spôsobom samotná batéria je tak pevne usadená, že určite nebude sa určite hýbať. Ak sa dáme túto viac dopredu, tak tu máme tlmič riadenia, o ktorom som hovoril. Je dizajnovaný, špeciálny, brandovaný Lauti. Veľmi sa mi to páči. Tuto vlastne sa nastavuje tuhosť samotného tlmiča. Vo vyšších rýchlostiach odporúčam stúžiť. Tak ako som hovoril, brzdy Zoom a pružinový tlmič. Výhodou toho tlmiča je to, že jeho ľahké vymeniť, svapnúť ho za kvalitnejší, možno vzduchový, alebo iný pružinový, alebo hybridný. Tých možností je strašne veľa na trhu. Ak sa pozrieme tuto vpredu, máme už v podstate klasické Angel Eyes svietidla, alebo svietenie, ktoré má 3 stupne svietenia. V strede je veľmi mohutný a hlasný klaxon, ktorý má asi až 130 decibelov. Je to rozhodne počuť, aj autá to počúvajú a nie sú z toho moc nadšené, keď človek trúbi, ale keď niektorí jazdia ako čuráci, tak iné východisko moc nie je.
OK, ak sa dáme teraz takto vyššie, tu máme v podstate klasiku stredovú tyč, to už všetci poznáte, ako vyzerá táto stredová tyč. A presunieme sa k riadidlám. Zase ten istý dizajn ako Lauti ES18, TI30 a tak ďalej. Sú to skladacie riadidlá, ktoré majú 58 cm. Sú úzke a na tak silnú kolobežku podľa mňa nie je moc hodné. Zľava tu máme ovládanie svetiel, smerovky, teda ovládanie zadných smeroviek, klakson, ten je dosť zvučný, a samotné svetlá. Toto je displej voltmetra, ktorý nám ukazuje, aký je aktuálny stav batérie a zároveň slúži aj na zalokovanie kolobežky, čiže takto nám tú kolobežku aspoň nikto veľmi rýchlo neukradne. Tu máme potom páku plynu, zoom brzdy. Ak sa dáme doprava, tak z pravej strany tu máme už klasické prepínanie Eco Turbo a 1.2 motory a vylepšený displej, ktorý funguje veľmi dobre a na ktorom sa dajú nastaviť všetky nastavenia tak, aby kolobežka prakticky vyhovovala vašim potrebám. A ak sa vrátime ešte k stredovej tyči, tak tuto máme nastavenie stredovej tyči. Ja mám zhruba 1,90 m aj s teniskami a mám to na strednom režime alebo strednom stupni. Dá sa to potom zvýšiť hore, dole, podľa potreby. Ešte aby som nezabudol k samotnému deku, ten je rovnaký ako má TI30, Lauti ES18 alebo Boeda, takže bude tu pasovať aj sedačka presne z týchto kolobežiek. Viem, že Boeda to má v balení, aj ES18, dá sa sedadlo kúpiť aj samostatne, stojí nejakých 60 €. Jednoducho len vymeníte za dlhšie šrobiky, dáte tam sedačku. Ten nášľap je široký 28 cm a takto má tú dĺžku nejakých 53 cm, čo je celkom dosť. A zmestíte tam relatívne pohodlne oba nohy, aj vedľa seba, aj za sebou, podľa štýlu jazdy. Mne sa veľmi páči dizajn tejto kolobežky. Páčia sa mi dvoj-trojfarebné kombinácie. Kolobežka Lauti S19 vyzerá mohutne, robustne, aj vďaka takejto novinke, takémuto zadnému blatníku, ale hlavne kvôli tomuto stojanu, vďaka ktorému budú tieto fotky Lauti S19 vyzerať naozaj lepšie, podľa mňa, aj mohutnejšie. A škoda, že tento nášľap, alebo vlastne tento stojan, nemajú aj iné kolobežky. Ešte sa možno rýchlosti vrátim k svetlám. Tuto máme LED svetla, ktoré sa ale nedajú vypnúť, sú farebné, svietia modro, červene a zelene, myslím, ale nedajú sa vypnúť. Jediné riešenie, ako ich vypnúť, je priamo odpojiť kábliky v deku. Hneď prvá vec, čo ma upútala na tejto kolobežke, sú jazdné vlastnosti. Je to aktuálne najlepšia čínska kolobežka, aj čo sa týka jazdných vlastností tiež, pretože to dávkovanie plynu je postupné, pozvoľné, ale rýchlosť, ktorú dosahuje táto kolobežka, je naozaj veľmi dobrá. Už v samotnom speed teste, ktoré si môžete pozrieť v odporúčanom videu, som dokázal ísť nejakých 86,4 km/h, čo je, myslím si, že už naozaj dosť na takúto kolobežku, keď idete v stoji. To už trošku nie je sranda, chce to nejakú techniku. Čiže v tom videu samostatnom si viete pozrieť jednotlivé rýchlosti na každom rýchlostnom stupni, sú tam defaultne nastavené 3 rýchlostné stupne a budete si môcť pozrieť, ako rýchlo dokážete ísť. Okrem samotnej rýchlosti veľa z vás zaujíma aj dojazd. Ten dojazd som skúšal niekoľkokrát. Eko dojazd si môžete pozrieť v odporúčanom videu, tam som dokázal ísť na tejto kolobežke 105 km. A to aj napriek tomu, že má to rovnakú baterku ako TI30 a tam som dal o nejakých 10 km menej. Pravdepodobne je to spôsobené aj tým, že jednak bolo trošku teplejšie pri teste tejto kolobežky, ale aj podľa mňa je to spôsobené lepšími ovládačmi, ktoré lepšie dávkujú plyn a lepšie to komunikuje aj možno s BMS-kom baterky a tak ďalej. Ak som išiel svižnejšiu jazdu, kedy som mal rýchlosť niekde medzi 35 až 70 km/h, dokázal som spáliť baterku pri 60 km. Stále tam ešte ostalo zhruba možno, že 10-15% baterky na takých možno 10 km eko jazdy. Čiže aj za to palec hore, pretože ak chcete ísť veľmi rýchlo, dokážete ísť určite aspoň 50 km. Ak by ste chceli ísť
vyslovene na 3. rýchlostnom stupni 70+, je pravdepodobné, že táto kolobežka spáli baterku v nejakých možno do 40 km, možno 45. Ale čo sa týka dojazdu samotného, tak to je tiež veľké plus. Ak by som mal začať hovoriť o plusoch tejto kolobežky, tak tým prvým sú jednoznačne jazdné vlastnosti. Tak ako som už hovoril, má to perfektné dávkovanie plynu pri každej rýchlosti, motory sú neskutočne tichučké a zhruba do nejakých 50-60 km za hodinu ich takmer vôbec nie je počuť. Čiže ak chcete ísť úplne inkognito, táto kolobežka je skvelá. Naozaj, toto je pre mňa najväčšie plus a jazda na nej mi vždy vyčarí úsmev na tvári. A to je podľa mňa asi základ pri kolobežkovaní. Ďalším veľkým plusom je samotný dojazd. Ten sa mi podarilo pri mojej váhe nejakých 110 kg aj s technikou dosiahnuť 105 km, čo je naozaj dosť. 105 km ekodojazd a nejakých 60 až 70 km pri takej svižnejšej jazde, možno 50 km pri extrémne rýchlej jazde. Myslím si, že táto kolobežka zvládne toho naozaj dosť. A vďaka týmto dobrým tlmičom bude aj dobre stabilná pri takmer akémkoľvek type terénu, čo je tiež veľké plus. Som rád, že Číňania konečne pochopili to, že je potrebný tlmič riadenia pri takomto type kolobežiek a tento on má celkom fancy a celkom štýlový, mne sa veľmi páči, ako vyzerá, aj kde je namontovaný, myslím si, že tam, kde má byť a plní svoju úlohu dokonale. Konečne človek nemusí riešiť to, že kde vrtať, ako vrtať a aký tlmič tam použiť. To je super. Veľmi ma teší aj to, že táto kolobežka disponuje dobrými hydraulickými brzdami Zoom, ktoré majú 140 mm disk. A ja som veľmi rád, že tieto brzdy sa už pomaly, ale isto stávajú takým štandardom pri týchto veľkých čínskych kolobežkách, čo zvyšuje bezpečnosť samotnej jazdy a zvyšuje to na hodnote tejto kolobežky. Kolobežka prichádza s pomerne mäkkým pružením, s jednou nohou úplne stlačím. Výhodou tohto pružinového odpruženia je aj to, že dá sa nastaviť tuhosť a tvrdosť toho pruženia a hlavne dá sa to modifikovať a vymeniť tam za iný, lepší, kvalitnejší, možno vzduchový, možno lepší, kvalitnejší pružinový tlmič. To je tiež vec, ktorá si myslím, že stojí za to dať medzi plusy. Ďalšou veľkou výhodou tejto kolobežky je samotné svietenie. Má niekoľko režimov svietenia a sú tu zadné smerovky, ktoré zvyšujú bezpečnosť, či už ste na ceste alebo cyklochodníku. Škoda len, že nie sú tie smerovky aj vpredu a ja pevne verím, že ďalšia generácia už tieto smerovky vpredu bude mať. Potom vlastne takou novinkou, má to aj TI30, sú ledkové pásy alebo ledkové bary po bokoch. Či je to šťastné riešenie alebo nie, to si nie som istý povedať. Škoda, že tu nie je niekde samostatné tlačidlo, ktoré by vedelo zapnúť alebo vypnúť tieto ledkové pásy po bokoch. Musíte to v podstate spraviť tak, že odpojíte kábliky vo vnútri deku. Som veľmi rád, že Číňania už začali robiť tie vylepšenia aj vo vnútri deku a táto kolobežka už prichádza celkom relatívne bezpečne pripravená. Sú tam termopásky, je tam nejaká tá pena vpredu, ktorá chráni tú baterku, aby sa nepoškodila. Už len vyslovene treba zasilikonovať vpredok a zadok, už podľa uvaženia, ako to spravíte na vás, či tam dáte nejakú gumenú izoláciu, alebo tam dáte silikón alebo čokoľvek. Asi bude dobre, ak tam necháte po oboch stranách trošičku taký prieduch, aby náhodou, ak bude vysoký pomer medzi vonkajšou teplotou alebo nepomer medzi vonkajšou teplotou, to znamená, ak idete z veľmi chladného počasia do tepla, tak je fajn, ak to má kam ísť. Čiže ja som tiež silikonoval v podstate takéto ako keby Ečko vpredu, Ečko vzadu a toto tu po bokoch som to nechal. Ale hovorím, je to na každom z vás, ako to spravíte. Možno aj to, čo som urobil ja, nie je 100%, ale minimálne som istejší, ak prejdem po nejakej mláke alebo nedaj Bože ma zastihne dážď. Ako každá kolobežka, aj Laut ES19 má nejaké tie muchy, ale je fajn vedieť, že tých much je už menej a sú to skôr mušky. Tou najväčšou nevýhodou je podľa mňa sú samostatné riadidlá, ktoré sú sklápacie, teda skladacie a majú iba 58 cm šírku.
Pri tak veľkej kolobežke, ktorá má tak extrémny výkon ako je Laoty S19, pri vysokých rýchlostiach potrebujete mať širšie riadidlá. Ja mám na Dualtrone Ultra 2 80 cm riadidlá a tá jazda a tá kontrola riadenia vo vyšších rýchlostiach alebo pri nespevnenom teréne je perfektná. Naozaj odporúčam vám tam dať širšie rajdy a myslím si, že tí, ktorí už máte túto alebo tieto kolobežky väčšie a dali ste tam tie rajdy veľké, mi dáte rozhodne za pravdu, že tie rajdy je nutnosť tam dať. Je to síce na úkor prenašania, ale na druhú stranu je lepšie mať tú stabilitu a kontrolu toho riadenia pod kontrolou. Tak ako som si myslel, že široké kolesa na tejto kolobežke budú výhodou, tak mám pocit, že sú trošku nevýhodou. Sú to v podstate najširšie kolesa, aké som na elektrickej kolobežke v takýchto rozmeroch videl, majú 115 mm šírku, ale keď sa detailne pozriete na túto kolobežku alebo na tú gumu, tak ono tam je na tých koncoch, ten profil už je úplne zarovnaný. A to má trošku nevýhodu, ak človek klopí do zákrut, tak tá kolobežka sa vracia do tej istej pozície, aké bola. A trošku je to nepríjemné, ak ide fakt človek 50-60 a ide aj do zakruty trošku, tak je to trochu nepríjemné a treba sa s tým žiť. Čiže možno by bolo lepšie tam dať namiesto 115, aké sú teraz tu, dať tam 110 alebo respektíve 100 a možno aj trošku kvalitnejšie pneumatiky. Často sa nehovorí, ale tento krk alebo tá stredová tyč nastaviteľná po určitom čase, aj keď to veľmi dobre zatiahnete, začne mať určitú vôľu a začne vás posúvať možno, že pol centimetra buď jedným alebo druhým smerom, možno, že až centimeter. Dá sa to čiastočne vyriešiť aj tak, že odkrútite tieto dve skrutky, dáte to von a dovnútra napcháte tam nejakú gumovú izoláciu a potom to čo najviac zatiahnete, hej. Ale nie je to trvalé riešenie, čo je trošku možno, že škoda to, že stane sa to. Ak ľubíte takú agresívnejšiu jazdu, alebo niečo proste tými otrasmi, alebo tým časom sa to proste pohne a to riadenie máte zrazu, riadidla máte o pol centimetra, alebo o niekoľko stupňov v jednej alebo v druhej strane. Viem, že na toto sa sťažovalo dosť ľudí a myslím si, že je to dôležité povedať. Trvalým riešením by mohlo byť to, že tá tyč by bola trochu iná a bola by pevná. S tým, že by sa dali kúpiť nejaké tie zdvíhaky alebo zdvihovacie diely, ktoré by nejakými skrutkami sa dali uchytiť tak, aby to riadenie bolo pevnejšie. Ja som dosť nadával na Dualtrone, že je dosť nízko táto stredová tyč, ale ak som tam dal ten riser alebo ten zdvihák, tak je to pevné, môžem robiť s tým čo chcem a nepohne sa to žiadnym smerom. Čiže aj to je riešenie. Niečo to stojí, ale to vozenie sa je potom luxusnejšie určite. Laoty S19 je bezkonkurenčne najlepšia čínska kolobežka, ktorú som doteraz skúšal a mal možnosť testovať. Užijete si veľa zábavy, veľa kilometrov, aj v rýchlosti, aj v dojazde. Myslím si, že toto bude jednoznačne bestseller pre rok 2021. Čiže ak čakáte na túto kolobežku alebo ju zvažujete kúpiť, určite ju objednajte čím skôr, nech sa v lete môžete voziť. Toto bolo všetko k recenzii na Laoty S19, dúfam, že vás recenzia bavila a nezabúdajte odoberať tento kanál a ja verím, že sa vidíme už čoskoro pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, pri ďalšom teste, nech je to už čokoľvek. A ahojte. No poď ty beštia.